Naša dedina Radošovce má nieco cez 800 rokov. Je na severozápade Záhora medzi Senicou a Skalicou, v údolí, ktorému sa říká Chvojnická dolina. No mne sa to opravdu velice ľúbi, že sa obnovujú tí staré zvyky a že sa chlapci nehanbia oblieci do toho radočovského kroju, jak treba aj v Čilejky na ten fašank. Už nás fašanky, Turice, Veľká noc bude, to nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám kožucha, ceví sa trasu, dajte mi slaniny, nech sa napasú. Tecičko, jak je to u nás v Radošovcách zvykem, došli sme vaše dcery vypýtať večer k muzice. No tu máte chlapci, na pomastení aj do pokladničky. Tecičko, aby sme si večer nešlapali po palcoch, tak si to včím skúsíme. Jožko, zahraj. Jasný měsíc vyšel, nepíšu aj šlany, tak je ruby išel. Nepíšu aj šlany, tak je ruby išel. Tak je ruby išel. A který mi srdce dá,
U nás v Radošovcách sa nenosá krojenem na fašánk, ale aj pri inačích obyčajoch. A nenosíme ich ene my mladí chlapci, ale aj mladé devčata, starší ľudé, aj malé deti. No, Lucia, poď rýchlo, musíme sa už obliekať, lebo devčatka už na ulici chodzá, aby si to nezameškala. A musíš pekne spívať, aby ťa starenky počuli, dobre? Tak, a nezašpíň sa, dobre? Dávaj si pozor. Vítajte, devčátka, jaké ste pekne pripravené. Donesli ste mi lietečko. Buďte, babičky, veselé, už vám to letečko neseme. Dajte nám vajíčko, lebo dvie, však vám to malúčko ubude. Dajte nám grajsárek, lebo dva, však vám to pán Bínek požehná. No, keď ste mi tak pekne zaspívali, detičky, musím vám niečo za to dať. Aj vajíčko, pravda? Aj tebie. A ešte peníze. Ďakujem. Prosím. Tecičko, zajtra je 1. mája a ja každý rok aj vču chodíme po stužkách. Máte doma devčata? Tak by sme od každej chceli jednu stužku. Zarektali konie, v jednej maštalence, širuje ich šohaje, mandlovej košelce. Mandlovej košelce. Vio, konie, vio. Vio, konie, ze dvora. Pojedeme pro máju, do Vešťanských hájů. Do Vešťanských hájů. Až ho dovezeme, tak ho postavíme. A potom si zvesela pod ním zaspívame. Pod ním zaspívame. A devčata poradňa až na samý vrch. Postupne sa snažíme obnovovať niektoré staré radošovské obyčaje. Sem tam zajdeme za staršíma ľudma, jak treba to za tecičku Anku Milotku. Tí nám poradzá, povedza, jak to kedysi bylo. Zaspívajú nám a my mladí sa potom enen tak zebereme, oblečeme sa do kroju, jak treba na ten fašánk, na máje, hody, Katerinu. Chceme sa takto zabaviť a pri ten zabavíme aj celú dedinu.
Pálko Polák je z tých mladých taký najšikovnejší. On pomáha obnovovať naše staré obyčaje. A veľký nadšencem je aj Anton Kudláč, ktorý tu založil folklórnu skupinu. Príjmi, hospodáru, vienec tento, vytý z žitka dozrátého. Hospodinio, príjmi chleba z lásky, zbírali sme všetci kvásky. Ja vám ďakujem za vašu poctivú robotu a za to, že ste dostali všetko zboží pod strechu. A ja vám ďakujem, že ste tak dobre všetko pozbírali a prejú vám veselú zábavu. Gazdíčko, gazdo náš, dajže nám odomáš, dajže nám od lásky. Zbírali sme kvásky, dajže nám od lásky. Gazdina, buďteže veselá, však už je mandelu, plnúčka stodola, však už je A včer si dáme tažinkový tanec. Janíček žitko seče, kosa mu obratne se, dvíha oči hore, zlíva sa koubloze, jak slnko vysoko je. Dvíha oči hore, dvíha sa koubloze, jak slnko vysoko je. Slnečko na poledne, má mi hlavy provocne, cez ten zelený haj, a ja ťa ešte dám. Potom sa rozejdeme, cez ten zelený haj. Je dobre, že predvádzame, jak sa kedysi žňa robili, jak sa to obilé z pola zbíralo. Ne, že by sme sa chceli k tému vrátiť, ale chceme ukázať, jak sa to robilo a jak sme sa viedli za úrodu poďakovať. Troje tu byli prakticky na výmríci. Dosť ťažko sa zháňalo, aby sa obléklo aspoň niekoľko páru. No ale máme tu staršieho krajčíra, to Janek Zaňát, ktorý sa po rokoch pustil do šicách chlapčenských krojov. Ženy zase začali štikovať košele, devčatám fiertochy, sukne, záscere a tak sa začínajú spátky obnovovať aj starodávne radošovské kroje. A včil tú našu! Radošovca, tam sú chlapci, co páru nemajú. Oni viedza o devčatách, dekerami majú. Ako verzi slúbia, kere sa im ľúbia, kere majú
ľudové umení sa tu zachovalo také v ten štikování. Ženy štikovali najprv krojované súčastky, ale včil si už poštikujú aj firhanky, obruse. Ale co je to hlavní, že tým všetkým sa vracajú spátky, pomáhajú zapomenuté veci. A darí sa obnovovať moc starých obyčajov. Napríklad už aj na svadbe sa začínajú objavovať kroje. Svadba v Radošovcách býva 2 dní. Začína sa príchodem mladencu do neviestiného domu. Všetci svadebčané a teda aj neviesta ze ženichem tu čekajú na sobáš. Jak sa u nás říká, chlapci pýtajú od kova. Ale to je len tedy, keď ženich není Radošovian, ale Prespolan. Nebyl to hrebíček, byl to karafián. Pověc mi, mamila, mám-li k vám chodívat? Pověc mi, mamila, mám-li k vám chodívat? Pýtajú jedno sto, pýtajú druhé sto, pýtajú tretí sto. Šuhajku nemáš ho, pýtajú tretí sto. Šuhajku nemáš ho. Nemějte nás za zlé, že jsme vstoupili do vašeho poctivého príbytku. Není to z vůle našej, ani vašej. Ale viděli jsme zahradníka, jak do našej zahrádky vstoupit chce a kvítek, který jsme my kolko polévali a okopávali, utrhnout nám chce. Ty švarný ženichu, nedá si spoložil ruku na svou hlavu, zde a v terén domě růžu ti chovají. A vy, páni svadebčané, co jste nám donesli a preč odnášáte? Jakou nám náhradu za tú panu dáte? Snáď si nemyslíte, že jen tak bez porádku vezmete nám našu kamarádku. Proto sa s vama vážne vypráviame, za našu neviestu odměnu žádáme. Ty švarný ženichu, ty prvý začínaj. Za našu neviestu pár stovek načítaj. Koľko? No, co ja vím, chlapci, 8? Áno. Tak 8. No tak môžeme mu spustiť. Geri, jede u vás. Tak 100 za stravní. Spáva u vás. Za noc ležní. No, zedrané boty, 100 za cestovní. Ale více nejdeme. 500 korun. Jedna, 2, 3, 4, 5. Na druhé ráno sa neviesta u krstných rodičov obleče do svátečního kroja. Ke krstní sa potom zejde celá svadba. A časť svadebčanů sa obleče za masky, ktorým líkáme káčer. Od krstných ide celá svadba cez dedzinu až do kultúrneho domu, kde sa odbavuje prodávaní neviesty. Cestu do kulturáku sa káčeri snažia neviestu ukradnúť.
doliny peněz. Tu jedna dolina, tu je druhá dolina. Dvě doliny peněz a bečku vína. Jakú? Ne, podľadného je moc. Ale niečo hlavnejší dovedne. Dobre, dovedeme aj lepšieho Andra, ale musíme... Malovaná neviesta za púlpata tisíca. Ej, malovaná, ešte víc, každý kvítek za 1000. Ej, malovaná, ešte víc, každý kvítek za 1000. Nebudeš mňa mužu piť, ani do mňa drgáci. Ej, vylízal smí smetanu, co se miela stukáci. Ej, vylízal smí smetanu, co se miela stukáci. Dovolíte, tady, ja som dovedel toho pravého kupca, ktorý má o tento kvítek najväčší záujem. Tu, prosím. Tak sa dojednaj. Máš peníze? Něco mám. No tak teda môžeš. Ukáž koľko. A čo myslíš dať? Co to bude stát, ale musíte povedať. My pýtame 2 doliny peniaz a bečku vína bez tupla. No teda to ste nejaký drahý. Však také nemáme len také Máme záujem? Kúpime? Tak? Ukáž. My by sme to víno mieli, jeden ze štuplem. Daj tam niečo. No, daj. Áno, stačí. Prosím, tady. Tak pridaj, Ešte. Druhá dolina. To je všetko málo. Ešte pridaj. Stačí? To musí stačiť. Ne? Musíme pridať. Už. Tuju máš, Janičku, tuju máš, ty si ju jak táča vychováš. Vychováš pro sebia, budete sa ľúbiť oba dva. Vychováš pro sebia, budete sa ľúbiť oba dva. Radošovské pole, na drobno zorané. Pozdraví ošte, aj porali. Divého koně bráne. Porali ošte, aj porali. Divého koně bráne. Je to všetko pekné, títo naše zvyky. Mělo by sa ten takto pokračovať. To je dobre, že tí mladí sa toho tak chytajú pekne. Snažíme sa zapojiť aj mladých, aby títo zvyky nezanikli. Prebírame od starších ľudí zvyky, piesničky. Najvíc piesniček viedzeli strýček Klement Dvojek, ale tento už nejsú. Zostáva nám po nich však táto písanka. Sú rád, že je tu momentálne taká partia mladých ľudí, ktorí by ich povedal doslova, tí ľudové zvyky hútajú a ktorí chcú. Ja si myslím, že nachádzajú popri tej súčasnej kultúre také pramene v tej ľudovej hudbe a zaspívajú si kdekoľvek, či je to ve vinohradech, pri práci alebo na zábavie. V septembri sú u nás hody. A hoduje sa nám dobre, pretože obilie je už dávno pod strechu,
Vinohrady sú už obrané, ovoci na stromoch také už dozrálo, aj celoročný úroda na polách je takmer pozbíraná a zakiaľ ženy pred hodama pečú kováčky, vychodzíme po dedine a pozývame občanov na hodovú zábavu. Starenko, zaspívajme si tu, co ste mňa včera naučili. Radošovská lúka, 300 mil široká, do rána miela byť pokosená. Kosili ju chlapci, vojnícky mladenci, a ja sem za nima zahrabala. Radošovská lúka, 300 mil široká, do rána miela byť pokosená. Kosili ju chlapci, vojnícky mladenci, a ja sem za nima zahrabala. Kosili ju chlapci, vojnícky mladenci, a ja sem za nima zahrabala. Ja sem zahrabala, tak sem zaplakala, kukačka na múku zakúkala. Kukáčko, nekúkaj, na mňa sa nedívaj. Ja sem sa s mým milým pohnevala. Kukáčko, nekúkaj, na mňa sa nedívaj. Ja sem sa s mým milým